Už dlhodobo nám do redakcie prichádzajú podnety a fotografie, na ktorých je vidno, ako sa opilci čoraz častejšie vyskytujú na centrálnom príjme nemocníc. Zdesení pacienti sa pýtajú, či je to v poriadku. Na situáciu sme sa boli preto informovať priamo v jednej bratislavskej nemocnici. Je to dlhodobý problém. Chýba nám zariadenie, kde by títo občania po ošetrení mohli ostať. Keďže to zatiaľ nemáme a pokiaľ viem, ani nie je v pláne ho zriadiť, tak túto úlohu často plní nemocnica, stáva sa akousi záchytkou. Títo ľudia častokrát ohrozujú aj personál, sú drzí, agresívni, kopú do dverí. Tieto prípady by podľa mňa mali byť oddelené od bežných pacientov. Urgentný príjem má slúžiť pre ťažko chorých ľudí, pre zranených a vo vážnom stave. A čo na to hovoria naši pacienti? Nie, nepatria. Je rozdiel, či ste opití alebo zranení. Opilci teda do nemocnice zjavne nepatria. Je však otázne, ako sa naše hlavné mesto k tomuto problému postaví. Situáciu budeme aj naďalej sledovať a pravidelne vás informovať. Pre bratislavské noviny pripravila Natália. Thank you.